Muzikál Maľované na skle poznáme z divadelného i filmového spracovania. Komu však doteraz toto hudobné dielo ušlo, príležitosť pozrieť si ho sa mu dostalo v našom meste. Kto by už nepoznal legendárnu pieseň, ktorú preslávil najmä Michal Dočolomanský. Nemenej známy je aj muzikál venovaný zbojníkovi, ktorý bohatým brál a chudobným dával, Jurajovi Jánošíkovi. V auguste zavítal aj do Kežmarku. Ochotnícke divadlo Žabokreky, ktoré sa s hrou Maľované na skle predstavilo, má za sebou 85-ročnú históriu a pozná ho už snáď celý Turiec. Po množstve odohraných hier prijalo pozvanie Mestského kultúrneho strediska a múzea v Kežmarku a v piatok 15. augusta divákom predviedlo hru obohatenú o prvky ľudového divadla, plnú folklóru, spevu a tanca. 25 účinkujúcich zožalo potlesk a určite by ich pochválil aj samotný autor muzikálu Maľované na skle Ernest Brill, poľský básnik, spisovateľ, novinár, textár piesní.